Dom kultúry Lúky sa zmenilo na miesto, kde to ožilo detským smiechom, vôňou čerstvých rastliniek, ale aj veselým erdžaním koníkov. Pri príležitosti Dňa Zeme tu pre rodiny s deťmi bolo pripravené podujatie, ktoré spojilo zábavu, kreativitu, ale aj environmentálne posolstvo. Detský deň Zeme začal tvorivými dielničkami. Malí návštevníci si mohli vyrobiť originálne dekorácie z recyklovateľných materiálov, zasadiť si vlastnú rastlinku a pritom sa naučiť, prečo je dôležité starať sa o prírodu. Nechýbala ani jazda na živých koníkoch. Pre mnohé deti to bol vôbec prvý zážitok v sedle, ktorý si budú dlho pamätať. Divadlo Šem rozveselilo publikum bábkovým predstavením František a cesty pod zemou, inšpirovaným knihou Simony Čechovej František z kompostu. A je to o dážďovke, ktorá hľadá, v čom je dobrá a hľadá svoj zmysel života, dalo by sa povedať. Čiže je to taká ekologická téma trošku. Riešime dážďovky, kompost, prírodu, záhradu. Príbeh o odvahe, priateľstve a inakosti si získal srdcia detí aj dospelých. Prestávka na obed začína o 3, 2, 1. Súťaž o najšikovnejšieho psíka Petržalky prilákalo množstvo štvornohých miláčikov, ktorí predviedli svoje triky a poslušnosť. Cvičiteľka psov Evička bola k dispozícii na konzultácie pre majiteľov psov. Budú musieť urobiť pár základných vecí, ako je ukázať psíka, predstaviť ho, ako sa volá, aký majú spolu vzťah. Psík bude možno absolvovať nejaký slalom, prípadne nejaké základné povely, sadni, lahni. V Dome kultúry Lúky sa v závere vyhodnotilo aj interaktívne podujatie sídliskové rozprávky a pohádky. V prvom rade sme chceli predstaviť alebo dostať tú literatúru, tie knihy medzi deti, že vlastne deti chodili a robili rôzne aktivity, či už to bolo to čítanie, alebo kreslenie, alebo boli na výstave a naučili sa niečo nové. A vždy to išlo vlastne cez tú literatúru, čiže cez to slovo. Čiže to bolo, a teraz to bolo zamerané na to vlastne búranie bariér medzi slovenčinou a češtinou. Deti, ktoré sa vydali na dobrodružnú cestu po jednotlivých stanovištiach, čakala odmena v podobe krásnej knihy. Celodenné oslavy Dňa Zeme vyvrcholili vystúpením Huga Sníčka, pri ktorom sa deti zabavili, ale aj veľa naučili. Deti si domov odniesli nielen vlastnoručne vyrobené výrobky a nové skúsenosti, ale aj príjemné spomienky na deň plný radosti, smiechu a priateľstva. Nezabudlo sa však ani na dôležité posolstvo, že naša planéta si zaslúži našu pozornosť a starostlivosť každý jeden deň. Vďaka patrí všetkým, ktorí sa zapojili, a tešíme sa na vás aj o rok.